Ahoj kamarátky, kamaráti, fanúšikovia country, bluegrass, folkovej, ale aj inej fajnovej muzičky. Po krátkej pauze sa spolu s organizátormi na vás opäť tešíme na úžasnom rodinnom, fantastickom, pohodovom festivale Country Šuňava. Prosím, zapíšte si už teraz a rezervujte termín 23. a 24. augusta 2024. Kto ma nepozná, ja som Žojco Havadej, a na tomto festivale vás obidva dní budem sprevádzať ako moderátor a v jeden deň si dokonca zahrám pre vás aj s kapelkou Žojco and STF Band. Budeme hrať aj nejaké pesničky od skupiny Moci. No a dnes vám predstavím aj niektorých ďalších účinkujúcich. Hlavne som si vybral dnes, že bude tam účinkovať Honza Nedvied mladší aj s manželkou. Takže ja verím, že kto pozná atmosféru tohto úžasného festivalu, že nie je o čom rozprávať. Tešíme sa na vás 23. a 24. augusta 2024 Country na Šuňave. My tam budeme. A či vy? To je na vás.